Deti zo Spojenej základnej školy svätého Františka v bratislavskej Karlovej Vsi chodili z hodín telocviku Zelené. Nebola to žiadna ich zábavka, na vine bola telocvičňa, ktorá sa nachádzala v katastrofálnom stave. Škola samozrejme na rozsiahlu opravu nemala peniaze, no myšlienku jej obnovy nezavrhla a tak vznikla akcia s príznačným názvom Greenless Day. Počas tohto dňa si nielen žiaci, ale aj učitelia a rodičia nafarbili vlasy na zeleno. Cieľ bol jednoduchý: zohnať peniaze na opravu telocvične. Môžete vidieť rodičov a deti, môžete tu vidieť učiteľov, ktorí investujú svoj život a talenty do práce pre toto miesto, a môžete tu vidieť minoritov bratov, ktorí naplnili ten rozmer cirkevnej školy. No nie len títo všetci prišli podporiť dobrú myšlienku obnovy telocvične. Svojou účasťou prispeli aj známe osobnosti zo sveta športu, politiky či showbiznisu. Na obnovu telocvične totiž treba nie málo peňazí. Jej rekonštrukcia si vyžiada až 35 000 eur. Že to nie je o tom, že to ide niekde, niekam, nevieme kam a nevieme presne, čo s tým bude, ale že to konkrétne na tieto priame účely, a ja si myslím, že treba naozaj lokálne byť aktívny. Ani sekundu som nerozmýšľala nad tým, že by som neprišla. Lebo to je tie známe babka k babce budú kapce, inak sa to nedá. A my radi trávime takto čas na takýchto, nazývame to, že bizarných akciách, kde ľudia chodia so zelenými hlavami a kde sa strácajú deti a hrajú učiteľky proti matkám futbal a tak, nás to baví. Tá škola by mala byť naozaj takým miestom, kde sa dobre cítia, kde tí rodičia to poznajú a sa zaujímajú o to, čo sa tam deje. Takže ja túto akciu naozaj veľmi vítam. Toľko ľudí, toľko rodín spolu s jednou myšlienkou, jedným duchom. Požehnané, perfektné, tešíme sa. Ja sa stretávam s tým väčšinou ľudia povedia dajte mi, ale toto mi je veľmi sympatické, lebo sami rodičia chcú podporiť túto myšlienku, ktorú, aby deti nedopadli tak ako ja, keď budú v dobrej telocvični športovať, tak si myslím, že bude všetko v poriadku. Telocvičňa slúži hlavne pre naše deti. Deti sú naša budúcnosť. A to, aby sa hýbali, aby sa pohybovali, na to potrebujú niekde priestor, kde sa bezpečne môžu hýbať. A to je práve telocvičňa. Ale keďže telocvičňa je v takom stave, že nie je úplne vhodná na používanie, tak sme hľadali spôsob, či my môžeme ako súkromná firma pomôcť. A to tým, že sme vymysleli, vzdelávame, učíme našu mladú generáciu, naše deti. V prvom rade treba povedať, že je mimoriadne sympatické, že prakticky každého, koho sme oslovili, tak bol pripravený prísť a prišiel. To znamená, naozaj od samosprávy až po parlament sme tu mali zastúpené, bohaté zastúpenie, a všetkým ešte raz veľmi srdečne ďakujem. Toto, čo tu vidíte okolo seba, je znakom takého rodinného zdravého spoločenstva, ktoré sa vie postarať aj o veci materiálne, od podlahy doslova teraz telocvične, až po naozaj strechu a nad ňu, až po naozaj pohľad do neba.